budete akože hrať tú simuláciu, alebo ako to nazvať, lebo máte teda na tým väčšiu kontrolu v tej Movie Render Queue. Takže viem si to predstaviť aj ako jeden z výstupov vašich projektov. Samozrejme, nedá sa to povedať úplne všeobecne, lebo tie projekty máte rôzne, že pre niekoho je to viac relevantné, pre niekoho menej. No a obzvlášť je to relevantné vtedy, keď chceme vlastne už ten nejaký digital twin, ktorý máme vytvorený, použiť na generovanie nejakých trénovacích dát. Lebo v zásade tých trénovacích dát pre nejakú neurónku, napríklad na nejakú segmentáciu, spravidla chceme mať veľa, čiže čo v stovkách, tisíckach frameov, a asi by ste to teda nechceli robiť tak, že by ste to nejako manuálne teraz screenshotovali, že to je v podstate unfeasible. Čiže v zásade, ako by ste to skôr robili, keby ste chceli takýto model alebo takéto prostredie si nasnímať a použiť na tréning niečo, tak nastavili by ste si takéto render queues a pustili by ste ich a nemuseli by ste teda byť pri tom. V podstate nejaké offline fashion to viete renderovať. Je to teda technika, ktorá sa práve používa, aj keby ste chceli v Unreal Engine spraviť nejaký animovaný film, tak robíte to tiež týmto spôsobom. A čo vám to umožňuje teda nastaviť viacero passes, to je tiež v tom názve, pretože my štandardne vidíme ako keby tú RGB, nejaké RGB vykreslenie tej scény, ale tam na pozadí je v podstate vieme generovať aj nejaké ďalšie pohľady na tú scénu, napríklad normálovú mapu, čiže potom vieme, ako sú orientované tie povrchy v tom svete, alebo depth mapu, takže máme potom informáciu o tom, že ktoré objekty sú ďaleko od kamery, čím vieme simulovať nejaký 3D senzor v zásade, niečo ako Kinect, ak ste sa s tým stretli. A takisto tam vieme mať priamo tie segmentačné masky, takže vieme mať vlastne obrázok, kde farba bude reprezentovať príslušnosť pixelu k nejakému objektu. To si teda dneska ukážeme. Prejdeme aj pro tie slajdy a potom vám to ukážeme aj priamo v tom Unreal Engine. V podstate na úrovni toho Unreal Engine nejde o nič zložité, je to len skôr o tom vedieť, ako sa tie tools volajú a ako ich použiť. Čiže prvá vec je, že si vytvoríte tzv. Nejaký sequence, takže to je nejaký sequencer tool v Unreal Engine. A tých sequence samozrejme môžete mať viac a potom ich môžete jednotlivo vyrenderovať. A stretol sa niekto niekedy s nejakými keyframami? Hovorí to niekomu niečo, že stretli ste sa v nejakom softe s tým, nech zdvihne ruku ten, že sa s tým stretol. Takže nejaká zhruba polovica. Čiže keyframey nám v takýchto animačných softveroch v podstate vyjadrujú nejaké kľúčové body v čase, a tam vieme nastaviť nejaký atribút, že treba svetlo má nejakú intenzitu v tomto časovom bode takúto a následne tam definujem nejaký iný keyframe, čiže nejaký iný časový bod a vtedy má mať to svetlo nejakú inú intenzitu a ten software v podstate za nás spraví to, že potom preinterpoluje tú intenzitu medzi tými keyframami, pričom si spravidla vieme aj určiť, že akým spôsobom, akou interpoláciou to vlastne spraví štandardne alebo najjednoduchšie tou lineárnou, ale môže to byť aj nejaký komplexnejší prechod. Čiže toto tiež určite pre viacerých z vás je relevantné v tých projektoch, že treba, keď budete chcieť simulovať nejak tú teplotu, treba z miestnosti, tak viete to spraviť aj v tomto sequenceri pomocou tých keyframeov, hej? Dá sa to spraviť aj v nejakom blueprinte, ale dá sa to spraviť aj takto. Záleží od toho konkrétneho use caseu. No a teda viete si vlastne vytvoriť nejaký sequence a ono to potom takto vyzerá, ja to potom ukážem aj v Unreal Engine, hej, že mám tam nejakú časovú os. Ja si do toho sequenceu vlastne viem dať viacerých aktorov, ukážeme si to na kamerách, že chcem simulovať nejaké kamery alebo animovať, ale v podstate hociakého aktora by som tam mohol dať a následne by som tu videl tie jeho atribúty ako location, rotation, scale a vedel by som ich teda animovať alebo nejako meniť v čase. Čiže to je ten sequencer. Pri tých kamerách potom čo viete aj robiť, že viete tam samozrejme mať viacero tých virtuálnych kamier a viete medzi nimi prepínať, že ktorá je ako keby aktuálna. Takže zase keď si predstavíte, že robíte nejaký render nejakej tej scény, tak viete tam proste meniť tie pohľady a potom to vyzerá ako nejaké strihy medzi tými jednotlivými kamerami. No a potom, takže toto si vlastne vytvorím, to je také, ukážeme si to, ale verím, že to akože je celkom intuitívne, ako sa používa ten sequencer.
No a potom ďalší krok je teda zapnúť si samotný ten plugin na Movie Render Queue. On je defaultne vypnutý z nejakého dôvodu. A okrem toho si teda aktivujete aj plugin, že Additional Render Scan Passes, ktorý je tiež defaultne vypnutý. A to je plugin, ktorý vám umožní zase renderovať tie veci ako sú normal mapy, depth mapy a tak. To tiež defaultne je teda vypnuté, pretože tí autori nepredpokladajú, že by to každý chcel používať. Ale keďže my to teda používame v tom kontexte renderovania nejakých dát pre nejaký tréning, pre nejaký downstream task, tak je to pre nás akože dosť podstatné. Čiže takto je tam aj screenshot, že kde to nájdete, hej, že pod settings, keď kliknete na plugins a tam potom treba zaškrtnúť tie dva pluginy. Následne ten engine sa chce reštartovať, takže treba to vždy po zapnutí nejakého pluginu resetnúť. No a potom v podstate už len samotné použitie toho render queue, to vám tiež ukážem v Unreal Engine, to bude také najjednoduchšie. No a tu už vidím nejaké tie výsledky, čiže čo je podľa vás toto? Akože, ktorý je to ten render pass? Tak. Z-buffer alebo depth mapa, hej. Čiže hovorí nám to vlastne o vzdialenosti tých objektov. Zjavne je to kódované teda tak, že čím tmavšia farba, tak tým je to bližšie k tej kamere. Samozrejme, on do toho, ja to viem zapísať do 32-bitového AXR formátu, kedy tam mám naozaj akože floatovú presnosť v tých vzdialenostiach. Čiže ono, hej, že keď sa na to pozerám ešte na tom projektore, ktorý má zjavne ako asi dosť málo farieb, tak túto v podstate by som nejak akože nevedel povedať, že čo je bližšie a čo je ďalej, ale v skutočnosti samozrejme v tých dátach, ako to zapísané je v tej matici, že by som tam videl tie rozdiely, ale keď to takto vizualizujem, tak proste sa mi to zobrazilo v nejakom obmedzenom počte odtieňov šedej. Niekedy sa tie depth mapy potom práve kodujú aj do RGB priestoru, ono to potom je také trochu horšie na prečítanie, ale zase vidíte tam viac tých rozdielov, hej, že potom spravidla nejaká červená býva bližšie a ide to ako keby do modrej, čiže zrazu akože viem na monitore vidieť v podstate viac tie rozdiely, ako keď používam iba ten šedotónový priestor. Ale to už je v podstate len o tom, že ako to vizualizujem, aby som akože ako človek tam videl tie rozdiely, dobre. Čo je podľa vás toto, ktorý tu bude z tých render passov? Hej, to bude normál mapa, čiže zase vidím, že platí tam to, že povrchy, ktoré sú rovnako orientované, tak majú rovnakú farbu, lebo to je nejaký vlastne trojzložkový vektor, hej, nejaký vektor zakodovaný, nejaká normála. Čiže toto z toho viem dostať. No a potom teda sa tam dá renderovať aj tie ako keby object IDs, pričom je tam niekoľko možností, že vy viete tomu povedať, že napríklad že rovnaký materiál chcem mať enkodovaný rovnakou farbou, takže z toho potom vlastne dostanem nejakú ako keby materiál mapu, že vlastne vidím, že objekty alebo časti tých povrchov, ktoré majú nastavený rovnaký materiál, budú mať ako keby jeden label. Takže to je jeden spôsob, alebo môže mať každý objekt vlastné idečko, čiže to naozaj potom to bude také veľmi pestrofarebné, že každý objekt, alebo môže mať každý aktor rovnaké idečko. A teraz otázka na vás, že aký je medzi tým rozdiel, že či je object ID alebo actor ID. Že v čom bude ten rozdiel podľa vás? Že nejaký príklad, kedy na tom záleží. Presne tak, hej, že keď mám vlastne viacero inštancií toho istého aktora, tak všetci budú mať rovnaký label. Kdežto keď tam dám object ID, tak naozaj každá jedna inštancia, každý jeden objekt má vlastné ID. Takže to záleží na tom, že na aký downstream task by som to chcel akože použiť. Hej? Že ak by som chcel robiť nejakú semantickú segmentáciu, že by som mal nejakú scénu, kde mám napríklad tie dopravníky a mám ich tam viac a chcem naučiť tú neurónku, že vidieť tie dopravníky, tak napríklad by som mohol použiť teda ten aktor ID a potom vždy, všade, kde by bol ten aktor alebo nejaký proste tovar, typ tovaru, keby bol aktor, tak by to malo rovnaké idečko. Je to ale také trošku triky, ten formát, v akom to ten Unreal Engine dáva, lebo ono v podstate, na čo to je defaultne určené, je na také akože post-processing softvery, ktoré používajú hlavne tí ľudia, ktorí robia práve nejaké akože animované filmy v Unreal Engine. A tam sa to vlastne používa na to, že ja si vyrenderujem tú animáciu z toho Unreal Engineu, nejaké videjko a chcem to v nejakom tom ďalšom softveri spracovať a chcem tam robiť napríklad také veci, že chcem
nejakým objektom znížiť brightness, alebo tam dať nejaké rozmazanie, nejaké ako keby depth of field, alebo nejaký motion blur trebárs na nejaké objekty. Čiže ono, ten formát, v ktorom to vyjde v tom OpenXR, on obsahuje veľmi veľa ako keby kanálov, že je to také, že ani sa mi nepodarilo zase nájsť nejaký normálny software na zobrazovanie obrázkov, ktorý by vedel takéto XR nejak rozumne zvizualizovať, lebo je tam fakt veľa tých kanálov a majú rôzne akože označenia, čiže zjavne je to tak spravený ten formát, aby sa to dalo používať v tých softveroch, ako napríklad jeden, ktorý som našiel, sa volá, že Nuke, tak to je takýto compositing tools, sa tomu hovorí teda, nejaké akože dodatočné kompozovanie tej scény. Čiže čo som vlastne vám pripravil tiež, čo som vlastne musel spraviť, je, že som si to XR-ko musel načítať v Pythone a priamo si sa v tom nejak to vyparsovať, že čo tam vlastne všetko v tom file je zapísané. No a potom sa mi teda, nie je to také zložité, len teda skôr, že neexistuje nejaký dobrý software, ktorý by to vedel jednoducho vizualizovať. A že potom, ako som to spravil vlastne, tak takto to potom nejako vyzerá. Neviem prečo ten projektor tu dáva taký nejaký biely outline, to tu ako vôbec nevidí nič také, ale dobre. Čiže to je proste zase nejaká zvláštnosť, ale že vidím teda, že toto bol vlastne konkrétne ten Object ID, čiže naozaj, že každý jeden objekt má nejaké vlastné ID. Samozrejme niekedy tie odtiene, napríklad tento odtieň a tento odtieň, mám pocit, že to je na tom projektore tá istá farba. Na mojom monitore to nie je tá istá farba, hej, takže proste nejaká tyrkysová, nejaké rôzne odtiene tyrkysovej a tak, čiže hej, toto si asi viete predstaviť, že keby som teda chcel trénovať nejakú segmentáciu, tak asi takéto niečo by som chcel. Neviem úplne, že či niekto priamo segmentáciu chce riešiť v rámci svojho projektu, alebo či má takýto plánovaný akože výstup. Digital špecifikácie, či niečo priamo takéto spomína niekto. Ale každopádne dávam vám vlastne aj ten Python script, tu je nejaká ukážka z neho, že ako sa vlastne dá načítať to EXR a potom to máte ako NumPy array, nejaký dictionary, máte tam kopu kanálov, musíte sa pozrieť vlastne, že kde sú tie idečka, ktoré vás zaujímajú a potom som tu spravil teda to, že som tým jednotlivým idečkám priradil nejaké random farby a zapísal som si to do PNGčka, aby som sa vlastne na to vedel aj nejako pozrieť, že či tam je to, čo som očakával. Hej, takže to je jeden spôsob, ako to vlastne spraviť, že musíte sa trošku pobiť s tým formátom, akým to Unreal Engine vlastne exportuje. A taký možno ešte nejaký alternatívny prístup, ktorý platí, aj keby ste napríklad chceli z toho dostať a nejaké enkodovanie, ktoré priamo nenájdete medzi tými render passmi toho Movie Render Queue, tak môžete to samozrejme spraviť aj nejak tak alternatívne, že v podstate manuálne priradíte tým rôznym objektom nejaké vlastné materiály a vypnete tam ten shading, takže aby vám to nekazili nejako tiene a proste vyrenderujete si to tým pádom, ako keby to bolo RGB, ale s tým teda, že budete tam mať nejaké custom materiály, takže aj tu mám nejaký len akože postup, že asi ako by som to vedel docieliť, takže tiež možno, keď niekto niečo bude také niekedy potrebovať nejaký custom render pass, tak viete to spraviť takto manuálne. Dobre, takže ja by som asi, ak som už otvoril Unreal Engine, tak vám ukážem teda, že ako vlastne vyzerá ten sequencer a ako sa to dá používať a ako sa potom používa aj ten samotný plugin. Čiže ja tu mám nejakú tú svoju scénu, ktorá nám už je celkom známa. No a čo môžem teda spraviť je, že si vytvorím nejaký nový sequence, ja už tu nejaký jeden mám, čo som si skúšal doma, ale tých sekvencov tam môžem mať hocikoľko v podstate. A je to, myslím, aj v tých slidoch to mám napísané, je to pod Kinematics. A tam keď si dám teda level sequence, takže môžem dať nejaký, je to v podstate zase nejaký asset, hej, takže dám tomu nejaký názov. No a keď vlastne na to dvakrát kliknem, tak sa mi to už otvorí tuto v tom tabe, že sequencer, kde vidím teda nejakú tú časovú os. No následne, keď mám tú časovú os, tak ja si viem určiť samozrejme aj jej dĺžku, hej, takže vidím, že tu mám nejakých 165 frameov, viem to prepísať, hej, že keby som chcel mať viac frameov alebo menej, tak túto proste prepíšem tú hodnotu a tá časová os sa mi natiahne.
Takže nie je to ako keby v sekundách, ale je to vo frameoch, takže potom záleží aj, že v akom framerate to vlastne vyexportujem. Ale ak väčšinou to exportujem 30 fps, tak potom platí, že 30 fps je 1 sekunda. No a viem si tam teda drag and dropnúť nejakého aktora, že ktorého chcem nejakým spôsobom vedieť animovať, čiže vedel by som buď tam drag and dropnúť hocičo z tej našej scény, a ak ma zaujímajú tie virtuálne kamery, to je v podstate taký ako keby use case, na ktorý to chcem ja použiť, tak aj priamo v tomto sequenceri mám možnosť, že vytvoriť novú kameru a nastaviť ju ako ten aktuálny cut. No na to keď kliknem, tak sa mi tu vlastne vytvorí ten ako keby track tejto kamery. Už tu vidím nejaký kameráktor. No keď sa pozriem na jeho detaily, tak tá kamera samozrejme okrem svojej pozície a nejaké rotácie má aj ďalšie atribúty relevantné pre kameru, takže napríklad focal length, čiže nejakú ohniskovú vzdialenosť, nejaký aperture size a takéto veci, takže viem to pomeniť. Môžeme napríklad si nastaviť viac nižšiu ohniskovú vzdialenosť, takže potom tá kamera je viac ako keby fish eye. A viem ju teda aj nejako nastaviť, takže napríklad čo by asi pre nás bolo relevantné, že chcem sa pozerať, ako chodia tie objekty po tom dopravníku, čo to viem samozrejme spraviť. Ja tú kameru tu aj vidím takto v tom virtuálnom priestore a viem to teda ju nejako posunúť. Zmizla zrovna. Aha, ono to je vlastne, myslím, ok, takže teraz je to vlastne v tom móde, že keď sa pridala, že ona sa mi ako keby synchronizuje s tým, že kam sa ja pozerám. Takže viem sa v podstate tu nejak akože priamo takto nasetapovať, aby som sa pozeral. Takže napríklad takto dajme tomu. A viem tu následne, to je teda tento piloting mode, ktorý tam viem aktivovať, on sa tým, že som ho vytvoril, tak sa automaticky aktivoval. A viem z toho teda vystúpiť, zrušiť ten piloting mode a následne už to vidím takto ako takú virtuálnu kamerku. A keď ju mám aktívnu, tak v podstate tu vidím aj nejaký v thumbnaili ten ako keby náhľad, že kde sa ona pozerá. No a keby som sa teda chcel hrať potom s tým animovaním, hej, tak vidím, že tu ona má ten transform komponent a vedel by som teda vytvoriť tu nejaký ten keyframe, hej, na to slúži túto add a new key at the current time. Čiže to mi vytvorí takúto bodku, hej, ktorá mi znázorňuje, že v tom čase som si zapamätal nejaký atribút, konkrétne tú location. No a keď sa posuniem niekam ďalej v tej časovej osi, tak ja môžem ten location nejako zmeniť, čiže viem tú kameru posunúť. Dajme tomu nejakým takýmto spôsobom, že môžem ísť ako keby bližšie k tomu dopravníku, hej. No a keď som s tým spokojný, tak zase pridám ďalší TMA key a vidím, že potom v podstate ako idem cez tú časovú os, tak ten sequencer čo robí je, že lineárne interpoluje pozíciu tej kamery. Nie lineárne, pardon, ako default je tam kubická interpolácia, hej. A tu si to viem teda zmeniť, to je ako, čo som vám chcel ďalšie ukázať, že keď kliknem na to pravým, na nejaký ten keyframe, tak vlastne viem povedať, že aký spôsob interpolácie tam má prebiehať. Tá lineárna je asi taká najjednoduchšia. Čiže teraz, tým, že to je kubická, tak ona v podstate nebude mať konštantnú rýchlosť tá kamera, ale bude to nejak akože zrýchlovať a následne spomalovať, čím ten pohyb je potom taký akože prirodzenejší. No a takýmto spôsobom samozrejme by som vedel akože animovať aj tie ďalšie veci v tej scéne, takže napríklad to rameno, ktoré sme si dizajnovali minule, že som ho ovládal klávesnicou, tak to samozrejme akože viem to spraviť aj tak, že to budem ovládať klávesnicou, ale keby som si chcel ako keby vyrenderovať také pekné demo tej mojej scény, že by som chcel ukázať, čo tam je možné, tak by som vedel použiť na to aj ten sequencer, že by som menil tie rotácie tých jednotlivých ako keby častí toho ramena. A tým pádom by som nemusel ja akož do toho nejako vstupovať, ale skrátka by sa to odohralo samé, vždy rovnako, takže by to bolo také akože v kontrolovanom prostredí a mal by som z toho nejaký
pekný shot, hej, takže viete si asi predstaviť, že keď niekto robí nejaké trailery na hru alebo na niečo, tak asi to robí skôr takýmto spôsobom, nie že by tam niekoho posadili a že teraz to zahraj tak, aby to vyzeralo dobre, hej, takže na to asi je ten tool, ale pre nás dosť relevantné teda pri tom renderovaní tých dát. Dobre, no a teda keď, samozrejme by som sa teraz ako vedel s tým pohrať, hej, že my to máme správené tak, že ten objekt, ktorý chodí po tom páse, tak on sa renderuje až každú druhú sekundu, respektíve sa tam spawne. Čiže teraz asi na začiatku tam ani nebudem ako keby vidieť ten objekt, ako tam ide, ale samozrejme by som to vedel spraviť, by som si predložil tú časovú os a môžem to vlastne aj spraviť. Takže dajme tomu napríklad, že chcem, aby to skončilo až na 500 frame a viem tu teda natiahnuť a viem aj predložiť celú tú animáciu. Hej, takže teraz to bude zjavne dlhšie trvať. No a keď som ako keby s tým spokojný, tak potom na záver môžem teda spustiť samotný ten Movie Render Queue, teda ten rendering. No a na to slúži zase ten button tu. Ja si to ešte uložím pre istotu. A to mi otvorí takéto okienko toho Movie Render Queue. No a čo tu vlastne vidím je jednak, že ja si tu viem pridať aj viac tých jobov, čiže viac tých sekvencií. Že to je presne to, čo hovorím, že chcem tam nasimulovať nejaké rôzne situácie v tej fabrike a nechcem pri tom sedieť celý deň a to tam po jednom spúšťať. Čiže čo spravím je, že si navyrábam tie sekvencie, tu si to vyrobím ako joby a spustím to a ono, vidíte, že keď dám render, aha, tu aj dole to je, tak ja viem dokonca renderovať aj na nejaké remote mašine, hej, takže ja sa viem, to som presne neskúšal, ale nemalo by to byť akože technicky náročné, ale keď si viete predstaviť, že máte niekde nejakú renderovaciu farmu, tak vlastne vy viete poslať tie joby takto akože na diaľku, že nebudem to renderovať teraz tu lokálne na tom notebooku. Takže aj takáto funkcionalita tam je k dispozícii. No a čo tu viem teda nastaviť v tom configu samotnom, keď idem do tých settings, tak jednak nejaký výstupný folder, takže dám si to napríklad niekam na plochu, aby som to ľahko našiel. Dám si to nejaký sample render folder. No a viem si tu nastaviť nejaké výstupné rozlíšenie, nejaký vlastný framerate. Napríklad, takisto tu viem dať nejaký frame step, čiže teraz tam mám 500 frameov, to by som asi dosť dlho renderoval a hlavne nepotrebujem toľko. Čiže môžem tam dať napríklad, že 50, takže mi to len každý 50. frame ako keby vyrenderuje, hej, takže budem ich mať vlastne iba 10 tých frameov, ale to asi na ukážku stačí. Čiže to je jedna vec, že si tu viem nejako definovať ten output. No a druhá vec, ktorú tu viem robiť v tomto rendering, teda ešte dve veci sú tu. Toto je ten výstupný formát, defaultne je to nastavené ako 8-bitový JPEG. To vám môže a nemusí stačiť. Hej, že napríklad tie object IDs sa ani nedajú zapísať do takéhoto formátu, ono to proste chce, aby to bol ten 32-bitový AXR formát. Takže to keď idem do settings, tak tu mám nejaký časť toho listu, ktorá sa venuje tým výstupným formátom. Takže vidím, že to viem teda dávať do nejakých BMPčok alebo tých AXR-ok, tak oni sú 16-bitové, nie 32, pardon. A viem ako keby to asi nie je vôbec pre nás relevantné, ale že keby som vlastne mal tam, že aj audio by bolo nejaké zaujímavé pre nás v tej simulácii, tak to viem tiež spraviť, hej. Samozrejme môžem mať digital twin aj nejakého audio prostredia, prečo nie. No a potom tu mám teda zase časť, ktorá mi hovorí o nejakých efektoch, ktoré chcem na to aplikovať. To by som povedal, že my nechceme použiť asi že vôbec nikdy, lebo nechceme tam robiť nejakú manipuláciu napríklad s farbami. To je zaujímavé v nejakom tom cinematics prostredí, kedy tam chcem robiť nejaké postproces efekty nad tým. No a potom sú tu aj samotné tie render pasy, hej, takže tu mám napríklad tie object IDs, to si môžeme potom ukázať. A viem tu aj také veci robiť, že napríklad priamo to unlit, čo sme si tiež ukazovali, že nejakú scénu bez toho, aby tam bolo osvetlenie a tiene, tak tiež si to viem teda tu aktivovať, že chcem takým spôsobom vyrenderovať tie framey. Dobre, no a teraz môžeme si ukázať, tu mám potom aj tie, jedna dôležitá vec je, že vypnem si vlastne tieto multisample effects, lebo tam potom robí také veci ako napríklad motion blur,
čiže ako sa hýbe tá kamera, tak tam akože to robí nejaké rozmazanie, ale to zase pre náš use case je dosť odvecí, hej, lebo budeme tam mať nejakú Object ID mask a zrazu ale tie pixely nebudú mať jednoznačnú príslušnosť, lebo na to aplikujem nejaký blurring. Hej, takže to zase, keby som chcel, aby to vyzeralo cool, tak áno, ale v našom prípade toto nechcem, aby sa tam dialo napríklad, takže treba trochu sa zamyslieť nad tými nastaveniami. No a viem si tu aktivovať napríklad aj tie normály, to je takže celkom pekne vidno, takže dajme tomu, že napríklad takto. No a keď som s tým vlastne spokojný, tak kliknem na to Render Local, a sa to vlastne spustí v nejakom takomto samostatnom okne, kde vidím, že koľko je vlastne toľko tých frameov, ja tam nastavený nejaký ten skip, a tam vidím, že som vlastne, ja som posunul, že som natiahol ten sequence na 500, ale nenastavil som, že to má končí na 500, ale zostal ten default 150, čiže v podstate iba 3 framey by mi to malo teraz vyrenderovať, lebo som tam dal, že chcem iba každý 50. frame. Takže uvidíme, ako to dopadne. Tak evidentne sa tam dejú nejaké kompilácie nejakých shaderov podľa toho, že čo si nastaví na výstupe. Tak zatiaľ, keď sa to dokončí, tak možno, že či máte k tomuto nejaké otázky. No. Či sa dajú tie cinekamery meniť? Keď chceš spraviť nejakú in-game cutscene, tak vieš sa do nich Áno, jasné. Ani oni sú ako štandardný aktor, ako každý iný. Len s tým teda, že oproti tej bežnej kamere majú ako také viac proste parametrov. Také, že sú tam aj nejaké také asi nejaký vignetting a takéto veci, čo tá bežná kamera nemá. Sú skôr určené teda na to, aby si vedel simulovať proste nejakú realitu. Okay. Možno, či niekoho napadá využitie tohto v kontexte vášho projektu. Zastavím si na svojom projektu, ale či a s ním też nejaké prezenty sveta, že sa mi tam bol ten parameter aperture v tej kamere, že čo to vlastne ovplyvňuje. No čo je aperture size? To je hĺbku ostrosti, nie? To je tu clona. No a clona je pri bežnej kamere, čím máš viac otvorenú clonu, tak tým máš menšiu hĺbku ostrosti. Čím máš menšiu clonu, tak máš väčšiu hĺbku ostrosti. Takže spravidla, že keď chceš mať taký ten bokeh efekt, že niečo je akože in focus a niečo ďalej rozmazané, tak chceš mať veľkú clonu, veľký aperture size. Ale tým, že ja som tam nastavil to Disable Multisampling Effects, tak to neuvidíme. Lebo to som práve vypol také tie veci ako blurring, motion blurring a tak, že budem to mať všetko ako keby v dokonalom fokuse. Chceš tu ľudia, že ako to naučil, alebo Aha, chápem, čo myslíš. No to neviem sa priznám, že či to ovplyvňuje aj ako keby svetlý život, no, to je dobrá otázka. Viem, že to robí tento focusing, ale nie som si istý, že či to robí aj zmenu tej svietilosti. Aký je to, že aperture size, lebo time To sú FK. Že time býva, že koľko vlastne, koľko Zavierka, no? Potom size, napríklad, že nejaký rádius, že ako na nejakej kvázi fyzickej sklone. No, áno, neviem presne, akže to môžeme pozrieť, že aperture size, že čo sú tie... Viem, že pri štandardných kamerách sú to tie FK, že koľko máš F, to sú tie f-stops. A je to, tak je to nejaký pomer medzi focal length a aperture diameter. Hej, takže je tam ten diameter, že si vlastne povedal. Tak, no. Tak. Tak.
No a otázka bola, že či to robí aj to svetlo, to si nie som istý. Viem, že to robí tú ostrosť, ale myslím si, že to... Rozmýšľam, že aký bol use case, že prečo by chcel človek s tým v tej virtuálnej scéne meniť aj to svetlo. To je simulované na skutočnú kameru, že či už to tam zadarmo z toho vypadne nejak tie vlastnosti. Hej. Myslím si, že to nebude skôr ovplyvňovať, ale môžeme sa len pozrieť. Tak, neviem, či verím úplne tomuto. Changing aperture is not affecting the light. VTF is going on, no? Aha, ok, tak je tam ešte nejaký auto exposure, hej. Že asi by to malo fungovať teda, ak to správne človek nastaví, že vypne napríklad ten auto exposure, tak predpokladám, že by to asi malo fungovať. Nikdy som to takým spôsobom nepoužíval, ale dávalo by to zmysel. Problém niekedy v tom Unreal Engine je, že tých nastavení ako keby toľko na rôznych miestach, že niekedy je trochu ťažké sa s tým dopratať, hej, lebo môžete mať niekde proste nejaký checkbox, niekde v project settings, že áno, chcem robiť auto exposure a nebude sa to diať a hej, takže to je niekedy tak trochu také trochu triky v tom Unreal Engine, že je to fakt veľký kus softveru s rôznymi pluginmi, ktoré nejak medzi sebou komunikujú a niekedy nie je úplne jasné, že kde je nejaký setting v podstate schovaný. No a vidím teda, že ako som vravel, že mi to dalo v podstate nejaké 3 framey s nejakým rozostupom a vidím tu teda k nim aj tie príslušné normál mapy. A vidím teda, že práve není tam žiadny blurring alebo nič takéto, pretože som tam som povypínal tie multisample effects. Čiže ani ten aperture size v takomto settingu nehrá nejakú rolu. Veľmi to záleží od use case asi, na ktorý by som to chcel použiť. Takže asi toľko. Časovo je to také, že stavuje nám 4 minútky, takže možno nejaké otázky, ak sú. Je to skôr taká, ako som vravel, taká kratšia téma, ale možno zaujímavá pre niekoho, hlavne v budúcnosti, keď bude cez renderovať z Unreal Engine nejaké dáta syntetické,